Zobudíš sa o 3 ráno s tým, že ti búši srdce. Nemôžeš dýchať, zviera ti žalúdok, je ti horúco, následne zima. Ak máš skúsenosti s takýmito stavmi úzkosti, keď ťa odrazu v noci pochytí panika. V tomto videu ťa prevediem praktickými krokmi, ktoré ti pomôžu cez ne sa dostať. Toto samozrejme nie sú typy v prípadoch, ak má niekto infarktové stavy a potrebuje ísť do nemocnice, alebo trpí panickou poruchou, potrebuje lieky a konzultáciu s psychológom alebo psychiatrom. Veľakrát skutočným problémom nie je panika a úzkosť sama o sebe, ale presvedčenie, že prejavy, ktoré pociťuješ na fyzickej úrovni, sú nebezpečné. Možno ti idú hlavou myšlienky ako nemala by som sa takto cítiť, nechcem sa takto cítiť, musím sa ukľudniť. Týmto v podstate dávaš svojmu mozgu najavo, že situácia, v ktorej sa nachádzaš, je nebezpečná. A preto je dôležité mu ukázať, že na jednej strane môžeš pociťovať úzkosť, no na druhej strane môžeš byť na 100% v bezpečí. Prvá vec, ktorú môžeš urobiť, je pomenovať si v hlave alebo si napísať na papier, aké fyzické symptómy práve cítiš. Plítko dýcham, búši mi srdce, točí sa mi hlava, je mi zima, teplo. A takisto preskúmaj, aké emócie sú s tým spojené. Cítim hnev, mám strach, som nervózna. Pamätaj si, že emócie prichádzajú a odchádzajú a je to len istá forma energie. Spomeň si na to, koľkokrát si sa už cítil zle a vždy to prešlo. Inak tomu nebude ani teraz. Povedz si, som v bezpečí, všetko okolo mňa je fajn, zvládnem to, viem, že to prejde. Druhá vec, ktorá možno nie je pre všetkých, ale niektorým to môže pomôcť, je namiesto toho, aby sme sa snažili upokojiť, vyšleme mozgu opačnú správu a úplne obrátime scenár. Môže to vyzerať tak, že vyzveme tento náš úzkostný stav alebo akékoľvek pocity, ktoré prežívame, aby sa ukázali v plnej sile. Napríklad si povieme, OK, tak poďme na to, panika. Ako silno mi dokáže bušiť srdce? Ako silno mi dokáže zvierať žalúdok? Takýmto paradoxom vyšleme do mozgu správu, že tento úzkostný stav vlastne nie je nebezpečný, pretože s ním dokážeme vedome pracovať. Alebo si predstav, že si zvedavý vedec a skúmaš z objektívneho hľadiska pocity, ktoré práve teraz prežívaš. Môžeš si ich takisto opäť popísať v hlave a povedať si, cítim pod na čele, cítim pod na chrbte, trasie sa mi žalúdok, točí sa mi hlava. Namiesto toho, aby si ich hneď označil za negatívne a nepríjemné, ich len popíšeme také, aké sú. Ďalší užitočný tip je uvedomiť si priestor okolo seba a pozrieť sa na celú situáciu z inej perspektívy. Obzri sa po izbe. Kde je tá panika? Orchidea na okne nepanikári, nábytok je fajn, voda v pohári je OK. 1 mm od tvojho tela je všetko v poriadku, len v tvojej hlave prebieha mentálne tornádo. Počúvaj, ako sa nadýchuješ a vydychuješ a skús to vedome spomaliť. A za každým razom je tvoj výdych aj nádych o čosi dlhší. Nehrozí ti žiadne fyzické nebezpečie. Pocity, ktoré cítiš, nie sú príjemné, ale nejako ti neublížia. Pamätaj si, že ich môžeš cítiť a zároveň byť v poriadku. Ak môžeš, zmeň svoje prostredie. Choď do kúpeľne. Umyj si tvár studenou vodou. Alebo si zober do ruky kocku ľadu a všímaj si, čo pri tom pociťuješ. Otvor si okno, nadýchaj sa čerstvého vzduchu, započúvaj sa do ticha a pokoja, ktorý so sebou noc prináša. Ak je to pre teba možné, pritúľ sa k blízkej osobe alebo k psíkovi. Zdieľať takéto pocity s pre teba bezpečnou osobou môže automaticky nastoliť rovnováhu. Ak si sám a nemáš kam ísť, maj na mobile pripravenú fotku, či už je to fotka miesta alebo osoby, s ktorou sa cítiš bezpečne, ktorá ti evokuje pohodu a pokoj. A ak nemáš pri sebe ani mobil, tak si to len predstav vo svojej hlave. Akúkoľvek formu na zvládnutie týchto stavov si zvolíš, je veľmi dôležité, aby sme dovolili akýmkoľvek pocitom len tak byť. Keď si povieš, nevadí mi, že cítim úzkosť, je to v poriadku, môže to tak byť, úzkostný stav na to povie, a ako to, že ti to nevadí, toto nie je zvyčajný scenár, takto to nemá ísť. Je zaujímavé, čo sa stane, ak prestaneme bojovať proti tomu, čo cítime a plne to príjmeme. Zväčša tieto pocity nedokážu prežiť dlhší čas. A posledná vec. Veľakrát si logicky chceme vysvetliť, prečo sa nám deje to, čo sa nám deje. Možno je to niečo, čím práve prechádzame a neustále to máme v mysli. Alebo je to niečo z našej minulosti, čo nás trápi a stále sa nám to vracia späť. A možno to nie je nič konkrétne. Jednoducho sa zobudíš s tým, že ti strašne búši srdce. Ale je sobota, nemusíš ísť do práce, nemáš naplánované nič, čo by ti mohlo spôsobovať stres. Nechaj to byť, netrizni sa tým, že na niečo nemáš odpoveď. Ak sa pozrieme na tieto pocity ako na malé deti, ktoré sa dožadujú našej pozornosti, čím viac ich budeme potláčať, čím viac budeme predstierať, že neexistujú,
tým viac budú kričať. Venuj im svoju pozornosť, objím ich, ostaň s nimi a oni sa sami rozplynú. Dúfam, že ti toto video bolo napomocné a daj mi vedieť, ktoré z týchto typov v tebe zarezonovali a čo pomáha pri takýchto stavoch tebe. Maj sa krásne.